Žarnovický ovál má za sebou prvé tohtoročné preteky. Sezónu 2014 otvorila Jadranská liga, v ktorej jazdíme už štvrtú sezónu. V nedeľu Slovensko nastúpilo proti Čechom. Päťčlenný tím viedol kapitán Martin Vaculík, ktorého nasledovali ďalší dvaja Martinovia, Maťo Gavenda a Maťo Málek. Štvrtý bol Patrik Búri a piatý náhradník na poslednú chvíľu Filip Šitera na miesto Adama Čaradu. Adamovi Čaradovi 2 alebo 3 dní dozadu padol na nohu motor, keď montoval na motorku, takže dosť mu ju poranil a tak majú opuchnutú, tak nemohol štartovať, tak sme narýchlo zháňali náhradu Filipa Šiteru, ale tak Filip Šitera v podstate je tiež taký náš domáci jazdec, lebo už vlani štartoval za náš tím, no a Maťo Málek, Maťo Gaventa, to sú stálice, to bereme ako našich vlastných jazdcov, no ale verím, že počas sezóny tam zapracujeme aj ďalších našich juniorov, či už Michala Tomku alebo spomínaného Adama Čaradu a už možno v tom júli, keď pôjdeme proti Slovincom, už tam teda budú možno aj 4 naši, takže uvidíme. Nebývalo mnoho divákov na takéto ligové zápolenie. Pravdepodobne ich vytiahlo jarné slniečko a aj domáci Maťo Vaculík. Diváci videli veľmi vyrovnané preteky len s veľmi malými bodovými rozdielmi po jednotlivých jazdách. Aj jazdcom sa darilo. Krásny, hladký a rýchly priebeh celého podujatia. Až na poslednú jazdu, ktorá sa musela opakovať, kde v prvej zákrute spadol Čech Eduard Krčmář. Kapitán Slovákov Maťo Vaculík nesklamal a vyhral všetky svoje jazdy a tak priniesol pre tým drahocenné body. Spolu s chlapcami ich nazbierali 45, čo stačilo na tesné víťazstvo nad Čechmi, ktorí získali 42 bodov. Takový malý rozdíl, spíš sme měli smůlu, protože vlastně komu se dařilo, tak je Tomášoj, mně se nedařilo, Škurloj, taky ne, akorát Eda jel dobře, až že měl defekt jeden, no a Ondra jel to, co jel, no jinak je to škoda, mohli jsme vyhrát. Tak myslím, že to bol napínavý súboj Čechov a Slovákov a našťastie sa nám podarilo vyhrať v poslednej jazde, takže sa veľmi tešíme a myslím, že ľuďom sa mohli páčiť preteky, pretože vážne boli aj súboje a myslím, že to je to, čo ich bude do budúcna priťahovať na štadióny a chcel by som im poďakovať všetkým za skvelú atmosféru, ktorú stvorili, pretože vďaka tomu sa veľmi dobre jazdí, takže ďakujem. Vo veľkom očakávaní boli nielen fanúšikovia, ale hlavne jazdci po minuloročnej tragédii so zničenou dráhou. No zdá sa, že to organizátori zvládli. Myslel jsem, že to bude daleko horší, ale jako překvapila mě, jak připravili dráhu. Líbilo se mi to. No, tak ono to bolo zase kvantum práce, samozrejme, zabávali sme sa s ňou, gradrovali sme ju v podstate trojnásobne viac než v minulých rokoch, takže určite tam bolo kvantum práce a to by som zasa chcel trochu aj spomenúť ostatných v klube chalanov, ktorí fakt do toho dali, čo mohli, hej, ktorí tu odpracovali na úkor svojho voľného času a času s rodinou, tak strávili tu na dráhe a za to sa im chcem aj poďakovať a samozrejme aj Jozefovi Danielovi, nášmu hospodárovi, ktorý nám pomohol či už radami, alebo aj sám vyskočil na gréder. Takže určite je tam kvantum práce a sme radi, že sa to tak podarilo, lebo ešte včera tá dráha bola plná kaluží a podobne, vysušovali sme ju a nakoniec sme ju museli ešte aj polievať pred prvou jazdou, takže myslím, že aj počasie nám prijalo aj jedno s druhým. Najbližšie Jadranská liga sa bude jazdiť v Žarnovici 26. júla, Slovensko versus Slovinsko. No ešte skôr si priaznivci môžu pozrieť majstrovstvá Európy jednotlivcov semifinále a to už o mesiac 24. mája.